Takže čaute mačky a rybičky, moje meno je Iron Fist a teraz vám asi hučí to kvôli tomu, lebo nemám dobre nastavený mikrofón a vítajte v mojom druhom tutoriáli, ako sebe vytvoriť svoj vlastný portál do pekla a viete, a možno počuť také bum bum bum, to kvôli tomu, pretože ako vidíte, sú tu všetci kocky a ja som sebe vytvoril svet, volá sa to Iron Fist SRO. Prosím vás, nechoďte na to, pretože ja to zmažem, lebo to len tak skúšobne som si to vytvoril a chcel som to zmazať. Takže ako prvé potrebujete obsidian, na ktorom musíte urobiť 3 alebo 5 alebo 6. Musíte urobiť, takže ja urobím strich, aby už to bolo dokončené. Takže keď to už máte, tak už len aj hore musíte urobiť. Také neviem koľko, ale dosť veľké musia byť. Veľmi veľké. A možno mi trošku seká počítač. To neviem prečo, to kvôli tomu, lebo robím teraz na tablete. Neviem prečo nahrávam, ale to asi kvôli tomu. No tak. Bože môj. Tak, teraz by si mi musel ísť, no tak. No, ako vidíte, tam mám tiež taký istý portál. To kvôli tomu, pretože to je môj portál, ten nie až tak dobre funguje, pretože dosť vám potom pôjde pomaly počítač. Takže ideme teraz zapáliť, pretože už ho mám dokončený. Ideme teraz sebe zapáliť, takže potrebujete na to vy vidíte, čo na to treba. Takže no, takže ideme tam, blízko musíme byť, a vidíte aj tam, ten tiež mi nefunguje, neviem prečo mi nefunguje portál, ale tento chcem, aby mi fungoval, ozaj chcem, aby mi fungoval. Takže už som pri ňom konečne blízko, takže klikneme pravým tlačidlom a malo by sa nám to zapáliť. Ó, nie toto som myslel. Nemyslel som toto. A už vidíte, už to je do piči. Do čerta, to je prvýkrát, čo si mi to... No vidíte, toto sa mi stalo. Takže ešte raz musíme to skúsiť. Takže teraz som to opravil a bolo to veľmi, veľmi trápne, že sa mi jeden z obsidiantov kvôli tomuto, lebo bol tam skeletón, musel som ho zabiť a toto sa mi stalo. Som nedobre namieril so šípom, to sa stalo, takže teraz idem do toho portálu, že či mi ozaj funguje, že idem na to. Počkáme. Takže áno, ľudia, sme tam, sme v pekle. A zobral som si takú malú rodinku so sebou. Teraz počujete také veci, to si nevšimajte. Takže ak sa to video páčilo, dajte like, odber, napríklad dislike, zdieľanie a na budúci. A zajtra urobíme ďalší tutoriál a to bude ako ísť do endu. Takže majte sa dobre. Piga! Pou!